Čaute, čaute, dneska sme v Ždiari. Momentálne tuto predo mnou je Bachledová dolina. Dnes je tu so mnou aj moja sestra Mirka a jej kamarátka Danka. Teraz práve ideme na takú kratšiu nejakú 8 alebo 10 kilometrovú túru. Babi už išli popredu, lebo ja som sa ešte prezliekal a za chvíľku ich dobehneme a ideme sa pozrieť, čo je tu po okolí, čo pekné nájdeme. Tu sme. A čo ideme, jak to takto? Tu sme. Na nejakú výhliadku, malo to ísť takto. Na Jazerské jazero alebo na Jezersko? Tak si vyber, alebo na Keheľ. Alebo na. Jak to ísť na Keheľ? Danka najodvážnejšia. Ide pohľadkať živého koňa. Živého. Posledné zábery Dankyných rúk. Dobre bola, musím povedať. Až na výhľadku sme došli. Výhľadka bola super, ale nemohli sme ju natočiť, lebo nebola tam výhľadka. Došli sme presne 200 metrov nad aktuálnu polohu, hej. A čo za túra, Mimi? 8 km nie je problém. No. Mirka je športovkyňa. Hrávala petank. Naházejte pravole kam tam. Mimi, čo sa nám podarilo vybaviť? Ideme na Kartak. Pásové vozidlo na 6. Na 6, správne. A budeme kartakovať tento kopec, čo je najstrmší svah na Slovensku. A keď to bude poratrakované, tak sa nám nejak dobre pôjde dolu. No, ale my máme ísť po kraji. No. No a potom, keď to poratrakujeme, tak musíme ísť zase tento kopec dole. Už sme ho dnes raz išli, ale nečakal som, že to bude také strmé. Odtiaľ toto vôbec nevyzerá stromo a sfera to vyzerá dosť strmo. A teraz sa bojím znova ísť. Ale nebojím sa, vlastne my sme profi snowboardiaci. Áno. A hore keď budeme, tak najviac vystrašení. Tak áno, hore najviac vystrašení, ale tak vieš to... Do kamery najväčší snowboardiaci. Ticho. No je to dosť strmý kopec, ale akože v pohode, aj predtým sme to... Jožo, ty tu neklam do telky. Jožo, ty prestaň klamať do telky. Aj predtým sme to zvládli úplne bez problémov, akože vôbec som nepluhoval, nebrzdil celú cestu, vôbec. Takže žiaden problém, nič sa nedeje a ideme znova tento kopček. To je taký kopček len. To ešte ste nejazdili v Alpách, to je nič toto. Keby ty si niekedy bol v Alpách. No a na tomto ratraku sa ideme voziť. No a tu je to také špeciálne. Aha, čo má na sebe ten ratrak? Tým, že je toto najstrmšia zjazdovka na Slovensku, vždy jazdí takto priviazaný na lano. Zdravím, Noro.
Ja im ukážem, oni sa môžu vozdiť, ja im len poviem, čo majú robiť. My si niečo dáme do nosa. Počuli sme, že si najskúsenejší, že sa nemusíme báť. On kláme. A keď spadneme len dole. Koľko to trvá asi poratrakovať celé? Keď je dobre o 7 by som mal pokoj večer. A keď je zlé, o 12 noci, ráno 6. A koľko asi stojí taký ratrak? Chceš si kúpiť ratrak? Asi si kúpim, no. Budem odhrňať pred domov s ním. Summer with the Phillies. There goes a couple of plows demonstrating what I said. Ťa nepoteš. 400 000 eur. Aha, dobre. Ďakujeme. Čau. Takto po tme a sám na svahu som naozaj ešte nešiel. Tu není žiadne svetlo a možno ani vy nič nevidíte. Musím si takto telefónom svietiť, aby som vôbec videl, kade idem. Ono na tom foťáku to aj vyzerá trošku svetlejšie, lebo ten foťák to vie prisvetliť, takže na tom zábere možno niečo vidno je, ale ja v skutočnosti nevidím vôbec nič. Aha, ako je krásne vidieť celú Lomnicu. Nádhera. Tam je Poprad, to čo tak veľa svietí. Tam čo svietí, to je Kežmarok. Tak, ďalšie video máme za sebou. Ak sa vám páčilo, budem veľmi rád, ak tam hodíte nejaký like alebo koment. Veľmi sa teším, že nás to stále pribúda, to hlavne kvôli tomu, že moje videá posielate kamarátom alebo zdieľate. Posledné dve videá boli na taký podobný štýl, takže si myslím, že je čas trošku na zmenu. Už túto sobotu cestujem na jedno veľmi špeciálne miesto, môžete si v komentoch tipnúť, že čo to asi bude. Každopádne odtiaľ výjdu asi až 3 videá, na ktoré sa veľmi teším. Takže ak si mi ešte nedal odber, tak teraz ti ho odporúčam dať, lebo myslím si, že toto bude naozaj niečo zaujímavé, čo zaujíme všetkých. No a tí, čo chcete vedieť, kam to vlastne idem ešte predtým, než vyjde video, tak sledujte môj Instagram. Už v sobotu sa to tam dozviete. Dovtedy si zatiaľ môžete pozrieť napríklad jedno z týchto dvoch videí. Tak poďte, kliknite tam. Čaute.